Slovenská modlitba spásy. Pane Ježišu, viem, že som hriešnik. Verím, že si za mňa zomrel na kríži, aby som mohol byť spasený. Práve teraz ťa prosím, aby si mi odpustil všetky moje hriechy. Otváram ti srdce, príď do môjho srdca, Pane Ježišu. Prijímam ťa ako svojho pána a spasiteľa. Ďakujem ti, Ježišu, že si mi odpustil všetky hriechy a dal mi večný život. V Ježišovom mene, amen. Bible stories, teachings and parables of Jesus. Come hear the spoken words of Jesus at thespokenwordsofjesus.com.